Ako nástroj politického tlaku sme využili návrh 18. sankčného balíka proti Rusku, na ktorom absolútnej väčšine členských krajín únie bytostne záleží, ale na schválenie ktorého je potrebný súhlas všetkých členských krajín Európskej únie, teda aj Slovenska. Vážení priatelia, napriek obrovskej paľbe, vyhrážaniu, tvrdým slovám a kritike, sme návrh 18. sankčného balíka vetovali 6 krát. Dobre počujete? Opakujem, 6 krát. A počas tejto doby sme tlačili na komisiu, aby venovala Slovenskej republike pozornosť, predovšetkým dopadom zastavenia dovozu ruského plynu na domácnosti a hospodárstvo. Čo sa nám nepochybne podarilo. Nervozita na jednej aj druhej strane tohto súboja sa dá krájať nožom. Považujem za správne informovať vás, že prvú etapu tohto súboja sme zvládli. Máme k dispozícii písomné záväzky Európskej komisie, podpísané jej predsedníčkou a schválené celým kolégiom komisie. Včera a dnes sme rokovali a vzájomne si potvrdili obsah a spôsob naplnenia týchto garancií. Potvrdené garancie sa týkajú ceny plynu a jeho prípadného nedostatku, ďalej prepravných poplatkov, ako aj možnosti vyvolať krízovú situáciu pri extrémne vysokých cenách a nedostatku plynu, ktorá by viedla ku krízovým riešeniam, až po zrušenie zákazu dovážať ruský plyn. Už dnes Slovensko vynakladá na kompenzovanie vysokých cien energií 100 milióny eur. Preto sme si Európskej komisie prednedali možnosť, ako využiť európske fondy na kompenzáciu vysokých cien plynu, ako aj plnú účasť Európskej komisie v prípadnej arbitráži za neplnenie záväzkov vyplývajúcich zo zmluvy s ruským Gazpromom, ktorá platí až do roku 2034. Slovenská vláda a komisia si okrem oficiálneho listu predsedníčky komisie dohodli aj iné interné garancie. Toto však nič nemení na tom, že návrh na zastavenie toku ruského plynu po 1. januári 2028 nikdy nepodporíme. V tejto chvíli, vážení priatelia, by už bolo kontraproduktívne pokračovať aj zajtra blokovaním 18. sankčného balíčka. Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané a zotrvávanie na našej blokujúcej pozícii by už ohrozovalo naše záujmy. Hovorím o tom otvorene a viem, o čom hovorím. Veď som to pred pár dňami povedal, kto chce s vlkmi žiť, musí s nimi vyť. Jednoducho musíme pri zachovaní našich pozícií v Európskej únii prežiť toto čierne obdobie tejto medzinárodnej organizácie, ktorú považujeme za náš životný priestor. Dávam preto inštrukciu našim zástupcom v Európskej únii, aby zajtra uvoľnili cestu k 18. sankčnému balíku. Hneď potom ale začína druhá etapa nášho súboja s Európskou komisiou vo veci ruského plynu. Máme schválený jasný plán naplňania našich národnoštátnych záujmov, vytvorený akčný tím zodpovedný za dosiahnutie ponúknutých garancií, ako aj prísne kontrolné mechanizmy. Ak by toto všetko zlyhalo, tak s úsmevom na tvári pripomínam, že bruselskí úradníci odtrhnutí od reality už horlivo pracujú na ďalšom zbytočnom, tentokrát už 19. sankčnom balíku, ktorý síce nič nezmení na ruskom postoji, ale ktorý vyžaduje jednomyseľnosť, teda aj hlas Slovenska. Vieme, čo chceme robiť. Je to pre nás vcelku ľahké, lebo máme pravdu. A komisia vie, že máme pravdu. Chcem vám poďakovať za prejavy podpory. Ideme ďalej. Suverénne, zvrchovane, dôstojne.